Ahojte všetci, ak hľadáte bicykel, ktorý je nielen spoľahlivý, ale aj vo veľmi dobrej cenovej ponuke, tak ste na správnom mieste, pretože vám dnes predstavím bicykel Bergamont Revox 3, ktorý predstavuje bicykel s veľmi dobrým pomerom ceny a výkonu, tak sa poďme pozrieť, prečo sa ho oplatí mať. Značka Bergamont je aktuálne vo vlastníctve väčšej značky Scott. Pôvodom však pochádza z nemeckého mesta Hamburg a už viac ako 25 rokov prináša cyklistom po celom svete bicykle, ktoré spájajú inováciu, kvalitu a štýlový dizajn. Dizajn je samozrejme dôležitý a v tomto smere nezaostáva ani model Revox 3, ktorého rám je vyrobený z hliníka, a to znamená, že je pevný, odolný a ľahko sa s ním manipuluje. Naviac jeho geometria je navrhnutá pre ideálny komfort a kontrolu, takže bude vhodný do ľahkého terénu alebo nejakých mestských uličiek. Hmotnosť tohto bicykla je výrobcom stanovená na 14,9 kg. Bicykel je dostupný vo viacerých prevedeniach, a to pánsky model v matnej olivovej alebo štýlovej modrej. Dámska verzia s upravenou geometriou je dostupná v matnej fialovej farbe a každá z týchto verzií zaujme a ide o kvalitné lakovanie. Štandardne na Revoxoch uvidíme osadené 29-palcové kolesá. V menších veľkostiach je tento model dostupný aj v verzii s 27,5-palcovými kolesami. Model Revox 3 je osadený pomerne solidnou výbavou, je tu kompletne celý prevodový set od Shimana a ide síce o základnú radu, ale osvedčenú a spoľahlivú. Má 24 prevodov, je to rozdelené na 3x8, takže bude vhodný ako do nejakých lesných cestičiek, tak aj samozrejme na nejaké cyklotrasy. O pohodlie sa stará pružinová vidlica Santur XC28 so 100 mm zdvihom. Bezpečnosť je na prvom mieste a preto je Revox vybavený hydraulickými kotúčovými brzdami, ktoré bez problémov vás zastavia v podstate za každých podmienok. Ide o spoľahlivé brzdy MT200, ktoré vám vyservisujú v takmer každom servise. Treba poznamenať, že v tejto cenovej relácii nie je úplne bežné, že sú tieto brzdy hydraulické. Často sú na týchto bicykloch skôr mechanické alebo nejaké čínske hydraulické brzdy. Na ráfikoch nájdeme osadené plášte Kenda s univerzálnym vzorom. S hrúbkou 2,4 palca prispejú výraznou mierou ku komfortnému charakteru bicykla. V čase uvedenia na trh bola cenovka modelu Bergamont Revox 3 na úrovni 699 €. Avšak aktuálne je dostupný za výnimočnú cenu 349 €. Bicykel Bergamont Revox 3 je solidne postavený bicykel na kvalitných komponentoch. Jeho dizajn a všestrannosť z neho robia perfektnú voľbu pre ako začiatočníkov, tak aj pokročilých jazdcov, ktorí sú možno není čisto orientovaní iba na cyklistiku, ale berú to ako doplnok a nechcú minúť celý svoj budget len na tento šport. Ďalšou jeho výhodou je určite aj voľba farebného prevedenia, ako aj možnosť voľby priemeru kolies. A to z neho robí ideálnu voľbu pre masy. Dajte nám vedieť do komentárov, čo sa vám na tomto bicykli páči, a ak nechcete, aby vám ušla ďalšia recenzia, tak nám dajte aj odber.